Takže ja vás vítam u môjho prvého videa na Let's Play na hru Mafia 1. Jo, zatiaľ si dajem iba túto jednu hru. Nebudem rozehrávať žiadny ďalší. Ak by ste chceli nejaké hry, aby som ich rozehral, tak mi napíšte do komentu. No, jo. Takže dajem na našu prvnú misiu. Ty vole, co to je? Co to je? Toto prvá misia je docela jednoduchá, ale ja vám možno ukážu na všechny misie pár triků, jak si to uľahčiť a tak. Když sa niekomu bude video páčiť, môžete kliknúť aj na odber, ale keď nie, nevadí. Ja to prežijem. Proč na mne hraje hudba? Počkej, teraz si to zastavím podmienku. Co to je? Co to je? Hudba a ja neviem proč. Nevadí. Asi to bude tou prvou misiou. Dúfam, že nenarazíme na žiadnu policajku, ale z tohoto krácňou by to nemal byť problém, pretože mi to zase nejede. Jed, ty vole, jed. Jed. Jedem, jed. Jed, ty vole. Zase mi to nejede. No, už sa rozlíším, jedeme. Jedeme. Jedeme, ty vole, nie. No tak ja viem, o čom by som vám hovoril, je toho veľmi veľa, ale neviem, kde by som mohol začať. A když to vám proste bude ľúbiť, dajte odber, jo. Když ne, tak ne, budu točiť ja len túto jednu hru, Mafia 1. Jo, necháme vykecať Pavla. Každý určite z vás už ví, že tu je naše auto, že ja to môžete dať sem. Ale to zdržuje tých hajzov, čo stále to idú. A sieme ten hlídača, nie jednu, že jo. No a my si najprv pripravíme auto. Jedeme. To je taký trik, když si dáte šipku dopredu a rýchlo vystúpite. Tak to máte naštartované. A vám to ušetrí ako čas, že toto mám na nastavené. To je také nevúť. Dobre. Tak zničíme auta tým neradostým sviniam. To som nepovedal, ale nevadí. Ešte jedno auto.
Hotovo, a ideme do Salieriho baru. Tráči, na mňa nemôžete sa. Ty vole, oni sú nejaké vymatované. Oh shit. Ne, ty vole. Ladina. Dobrá, rýchlo, ideme do baru. Ty vole, už počujte sa. No, vy nemôžete na mne. Nemôžete, sračky. No, tohle je celá dobrá kára. No to jede normálne. A jedeme. Kde je Pauli, ty vole? On jede na to šinka. Moc mu nezávidím. No. Chłopaki. To było nie tyle. Jedeme. Potom mi napíšte, či mám rozohrať aj extrémnu jazdu a nejaké mission packy, no. Ty vole. Toto je, ty vole. No, zaplatíme pokutu, ty vole. Prvá misia a hneď faily. Ty vole, ešte aj palku odhodím. Dobre, vole. No, porobím, ty vole. Ber peníze. Nebudem to zdržovať. Máme len 15 minút. A jedeme. Pekne pomalý. Ty vole. Čo to je? Ty vole. Oni jedú za náma, tak to je big fail. To je big fail, ty vole. Epic fail. Oni jedú za náma. No tak to som úplne totálne posral. Ty vole, takový fail. Jedeme. Jedeme. Ne. Drifty ne zas. Aby sme zdržili spomínku. Mám to za môj nízky lidský skill. Jo, kráva. Jedeme. Jo, už sme skoro tady. Tady pěkně po driftu. Jo. A jdem. Jo. Děkuji se. Jo, takže to je zatím všechno. A my se uvidíme. Běžná rutina. Že zatím zdar.